Ahoj, máš nejakú vysnívanú krajinu, do ktorej by si sa chcel ísť niekedy pozrieť? Tak myslím, že isto ich je vyššie, ako na svete je veľa rôznych krajín, ale tak asi najzaujímavejšie by bolo Japonsko, nič také. Tam tá kultúra predsa je úplne iná a vlastne tam veľa rozdielov proti krajinám v strednej Európe, takže určite by to bolo veľmi zaujímavé. Spoznať vlastne ten ich spôsob života, všetko a ako sa tam žijú a aké majú zvyky. A chcel by si tam ísť iba ako turista, alebo tam aj pracovať, alebo študovať, alebo niečo tak viac? Tak myslím, že skôr iba tak turisticky, hlavne spoznávať tú krajinu, prejsť ju, vlastne tie ostrovy tam všetky a tie rôzne najzaujímavejšie miesta, čiže skôr tak iba ako turista. A čo konkrétne by si chcel vidieť? Tak hlavne tie ich všelijaké festivaly rôzne, predsa len tam to tak berú v úplne takom inom štýle a neviem, nejaké tie najväčšie mesta a rôzne tie pamiatky z samého staroveky, tá kultúru ako tiež majú dosť dobrú a také. Dobre, díky moc za rozhovor.